Počasie je téma veľmi vďačná, lebo sa o ňom dá hovoriť každý deň. To je pravda. Nevyčerpateľný zdroj. Ale bez ohľadu na maďarsko-slovenské vzťahy. Ale ja som počul jedného chlapika, ktorý hovoril, všetci o počasí iba rozprávajú, ale kto čo pre počasie urobil? Ale v Číne som počul, že pred 10 rokmi to skúšali, oni sa nebali zaexperimentovať s počasím. Mali pocit, že v Pekingu a okolí je už dlho sucho, tak tam niečo vystrelili do oblakov a v polovici júna mali 3 dni snehovú kalamitu. Ale keď si spomínala to... Ja vystrelili nejakého predstaviteľa. Keď si spomínala to Anglicko, tak v Anglicku to je známe, že tam býva často hmla a tá hmla sa dá ale aj využiť. Aspoň niektorí ľudia to využívajú. Ja som mala jednu kamarátku, luftinšpektorku, ktorá teda si všetko, čo rozprávala, vymýšľala a hrozne klamala. A raz u nás rozprávala, že má snúbenca v Paríži, ktorý je veľmi bohatý a strašne ju miluje. A keď odišla, tak sa môjmu mužovi povedala, že to je taká klamárka, ktorá si to všetko vymyslela a aj zabudne na to, čo povedala. A keď prišla najbližšie, môj muž ju chcel vyskúšať a hovorí, čo píše snúbenec z Londýna. Ona sa tak chvíľu zarazila a potom povedala, no viete, hmla, večná hmla. Ty sú na tom najhoršie, čo majú predpovedať počasie. Lebo keď predpovedajú, že bude pekne a prší, tak všetci hovoria, no, to im vyšlo. A keď predpovedajú, že bude pršať a je pekne, tak všetci hovoria, to im nevyšlo. Jarek Nohavica má. Za komunistu se špatne nežilo. V lete bylo vedro, v zimne snežilo. Z jara led Itálii byli povodne. To ste, milé deti, prišli vohodne.